Milí diváci, milí poslucháči podnikateľského podcastu Spolu lepšie rastieme. Dnes sa budeme rozprávať o faktoroch úspechu v realitách. Mojím hosťom je Ivan Babušík zo spoločnosti Bosen Group. Ivan, vitaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Ivan je pôvodným povolaním alebo vyštudovaný psychológ, takže natíska sa mi hneď otázka, ako využívaš to svoje štúdium psychológie v realitách. Veľmi dobrá otázka a často aj ju dostávam zo strany klientov, ktorí toto napríklad zistia, alebo aj zo strany známych, že ty si skončil psychológiu a prečo robíš reality, prečo sa nevenuješ tomu, čo si vyštudoval. A ja hovorím presne opak, že ja sa práve tomu, čo som vyštudoval, venujem, lebo za mňa v obchode a v marketingu je tej psychológie možno že najviac. Čiže psychológia nie je len o práci, dajme tomu s chorými ľuďmi, ale naopak je to aj o zlepšovaní a zároveň komunikácii. Čiže za mňa toto je veľmi podstatná zložka a áno, využívam ju v dennodennom živote, či už z hľadiska marketingu, alebo práve pri komunikácii, respektíve aj negociácie s klientmi. Čiže využívaš tú typológiu osobnosti pri tom, ako komunikovať s tým zákazníkom alebo ako komunikovať s obchodným partnerom? Áno, je to jedna z tých zložiek, že vníma tú druhú stranu, akým spôsobom napríklad rozpráva, snažiť sa prispôsobiť či už tempu hovorenia, ale aj hlasu a podobne. Čiže, ale toto sú len fakt iba také časti toho, ale je to oveľa komplexnejšie a tých vecí, ktoré sa dajú sledovať, je tam veľké množstvo. Vy sa potrebujete nastaviť na rovnakú úroveň s tým klientom, aby aj voči vám cítil potom nejakú sympatiu a aby ste boli v podstate na rovnakej úrovni. Čiže je rozdiel, povedzme, aj aké predajné argumenty používaš pri jednotlivých typoch zákazníka? Určite áno. Vždy samozrejme závisí aj od situácie a celkového kontextu, o ktorom sa bavíme, takže tak. Vzdelávaš tých svojich kolegov a ľudí okolo seba a dávaš im aj takéto psychologické typy pri predajoch a pri raste spoločnosti? Áno, snažíme sa určite zakomponovať do nášho pravidelného vzdelávania aj nielen, nenazval by som to možno trikmi, ale práve tie poznatky psychológie, lebo my sa s nimi stretávame v každodennom živote a veľakrát je to o tom, že si to treba zvedomiť a robiť možno cieľane, že to nie je len náhodné, že niečo použijem, niečo nie, ale práve sa snažíme rozvíjať aj túto zložku, nazvime to obchodníckych zručností u našich kolegov. Ty si partnerom realitnej spoločnosti Bosen Group. Ako si sa dostal na túto pozíciu? Ja už o tebe troška ten príbeh poznám, ale bola by som rada, aby si nám ho troška viacej priblížil. Áno, tento príbeh je taký veľmi zaujímavý, lebo ja som predtým pôsobil v spoločnostiach, ktoré sa venovali tiež nehnuteľnostiam. Najskôr medzinárodnej spoločnosti Jones Lang LaSalle, ktorá riešila komerčné nehnuteľnosti. Následne som okolo 3,5 roka pôsobil u jedného z najväčších developerov na Slovensku v Penta Real Estate, kde som mal na starosti predaj práve tých veľkých projektov ako Skypark, rezidencie pri Mýte, Bory, bývanie, Záhorské sady a podobne. Ale v určitom čase aj u mňa nastala potreba posúvať sa ďalej a chcel som niečo komplexnejšie a chcel som sa presunúť práve na ten sekundárny trh. Ten dôvod bol aj taký, že chcel som tie reality alebo ten obchod v realitách robiť trošku iným spôsobom, ako to bolo bežné na Slovensku. Akým? Musím ti do toho vstúpiť. Mne trošku vadilo, lebo samozrejme ja som vnímal ten realitný trh a aj tie feedbacky zo strany klientov a mal som pocit, že v podstate na Slovensku slovo realitný maklér alebo aj finančný poradca sú skôr nadávky. Zatiaľ čo v zahraničí sú to vážne profesie, ktoré nakladajú, alebo tí ľudia nakladajú s majetkami ľudí, snažia sa im ich zhodnocovať, čiže nie je to úplne že sranda. A tu som mal pocit, že ten prístup taký nebol. Čiže moja ambícia bola po odchode práve z Penty vytvoriť si vlastnú realitnú spoločnosť a spraviť toto inak a odlíšiť sa od tých ostatných. Ale osud to zariadil trošku iným spôsobom. Nič nie je náhoda. Presne tak súhlasím. Všetko je tak, ako má byť a niekedy tie veci vidíme až s odstupom času. Lebo jeden z mojich posledných klientov bol práve zakladateľ spoločnosti Bosen Group Michal Janči a ja som mu presne spomenul, keď sme podpisovali zmluvu na jeden byt, že tie ďalšie už budú riešiť kolegovia za mňa, že ja tu už nebudem. A z jeho strany prišla otázka, a prečo? Kam smerujú vaše kroky? A ja viem, že chcem si otvárať vlastnú realitnú spoločnosť a jeho nejaká taká otázka, že a nestretneme sa, neporozprávame sa o tom spoločne, hovorím, že akože ja za stretnutie nič nedám, čiže pokojne môžeme a presne toto sa stalo, že my sme si sadli strašne víziou tej spoločnosti, kam má smerovať, spôsob, akým sa to má robiť a takisto aj po ľudskej stránke, čiže nakoniec tá moja ambícia vytvárať niečo úplne nové,
išla do úzadia a naopak pridal som sa k spoločnosti Bosen Group. Potom si mi povedal ešte jednu takú zaujímavú vec. Kde si ty v Bosen Group začínal? Ako sa začal písať ten tvoj príbeh spolupráce s Bosen Group? No, bolo to také zaujímavé, lebo my v podstate sme sa od prvého počiatku bavili o nejakej manažerskej pozícii v rámci spoločnosti, na čo som bol ja pripravený, lebo bola to jedna z mojich ambícií. Zároveň ale som povedal, že nechcem, aby som tú manažerskú pozíciu dostal len na základe, že som prišiel od developera, ale že proste chcem niečo najskôr dokázať a až následne potom sa bavíme akoby o tom pokračovaní. Čiže sme sa dohodli v podstate, alebo aj taká môj nápad bol, že OK, že najskôr chcem začať naozaj ako ten realitný maklér, aby som si to otestoval, že či naozaj na tom sekundárnom trhu dokáže mať výsledky, či to bude fungovať a až na základe potom ďalej sa bavíme o tom, o nejakej pozícii manažera a podobne. Čiže toto sa aj stalo, netrvalo to síce rok, ale 3/4 roka, ale tie podmienky boli naplnené a v podstate vtedy začal ten postupný aj posun, čo sa týka mojich kompetencií, práve čo sa týka vedenia tímu, školení a ďalších náležitostí. Ako funguje ten realitný trh dnes? V dnešnej dobe totiž to čítame všade, že sa zastavil, že obchody nefungujú, predaje nefungujú, možno tak ako nejaký prenájom, komerčné nehnuteľnosti sa vôbec nepredávajú. Ako to vlastne je? Tá zmena je dosť citeľná. Počúvame to z každej strany, či už z médií, ale aj to zažívame bežne na vlastnej koži. Tá situácia sa zmenila do veľkej miery predtým, ale išlo to možno že z extrému do extrému v prvých krokoch, lebo tá doba, ktorá bola predtým, všetci sa z toho tešili, že sa predávalo veľmi rýchlo, ceny rástli, ale zase malo to aj svoje nejaké negatívne dopady, to znamená, že aj do sveta reality vstupovali makléri, ktorí na to možno že nemali, alebo nemali ten prístup ku klientovi taký, ako má byť, a napriek tomu predávali aj oni. Hej. Čiže toto trošku krivilo ten trh. Zároveň aj tie očakávania ľudí išli veľmi, veľmi vysoko, lebo tie ceny rástli, hej, to znamená, že aj také špekulatívne obchody sa diali vo veľkej miere a aj neskúsený investor dokázal zarobiť pomerne veľa peňazí. Čiže bolo to také, že na jednej strane príjemné pre predávajúcich, aj pre nás, aj bolo to jednoduchšie, ale zároveň malo to aj nejaké svoje úskalie. To, čo sa aktuálne stalo práve tou zmenou úrokových sadzieb a zvyšovania cien, že tých kupujúcich výrazne ubudlo. Ten trh sa zmenil, a zase ten strach, ktorý prišiel na stranu predávajúcich, že čo keď to bude padať neustále, rýchlo predajme svoju nehnuteľnosť, aby sme ešte zarobili alebo vytiahli z nej nejaké to maximum pomyselné, tak sa stalo to, že bola obrovská ponuka na trhu a strašne málo kupujúcich. Tým pádom sa aj ten trh pretransformoval z trhu predávajúcich alebo tých majiteľov na trh kupujúcich, ktorí majú teraz aktuálne výhodu. Čiže toto bol taký najväčší rozdiel. Zároveň ja hovorím, že každá negatívna situácia, ktorá príde, tak máte dve možnosti. Buď sa jej prispôsobíte a poľavíte a zostanete v nejakej pohodičke, alebo budete hľadať spôsob, akým sa to dá zvrtnúť a zmeniť. Ja poviem úprimne úplne aj za seba, že ja tento rok, ten začiatok roka som mal naozaj náročný a samozrejme presne som si kladol túto otázku, že áno, je to jav, ktorý je na celom trhu, alebo sa dá niečo spraviť iné a zmeniť to. Ja napríklad na začiatku apríla som mal predanú jednu garáž a jeden byt, ktorý sa ešte preniesol z minulého roka, čo za mňa neboli čísla, ktoré boli z minulých rokov v tomto období. A presne som sa zamýšľal, čo sa dá spraviť inak. Lebo z veľa strán aj na realitných konferenciách som počúval to, že je uhorková sezóna, ja neviem, je uhorkové leto a podobne. Mal si aj ty uhorkové leto? Nie. Na uhorky čas nebol, lebo som musel naozaj makať a práve toto som chcel aj dokázať, že či je to naozaj tak, že je uhorková sezóna, alebo keď človek zmení prístup, je voči tým zákazkám naozaj proaktívny a snaží sa hľadať rôzne alternatívne riešenia, nie len to, čo tu fungovalo doteraz, tak sa to dá zmeniť. Samozrejme je veľmi dôležitá aj komunikácia s tým majiteľom o nastavení celej tej stratégie predaja, či už cenotvorby, ale aj potom následného marketingu. A to, čo sa mi v podstate podarilo, bolo to, že k aktuálnemu dňu z tých dvoch obchodov, čo boli v apríli, je ich aktuálne 31, respektíve 32, z toho 22 predajov. Čiže dá sa to a podarilo sa mi to v podstate od apríla doteraz, čiže to je nejakých 7-8 mesiacov. Čiže áno, ale treba povedať aj to B, že bolo to vždy na úkor niečo a naozaj to pracovné nasadenie u mňa bolo fakt, že výrazné, veľakrát od po 6. do 11. 12. v noci. Ale dokázal som si aj sám sebe to, že dá sa to,
pokiaľ má človek trošku iný prístup a obetuje tomu niečo najvyššie. A pre mňa, ja sa snažím v tom biznise hľadiť práve na klientov a to, aby sme splnili tie ciele, ktoré si spolu zadefinujeme. No, sme v podnikateľskom podcaste, takže moja jediná otázka je ako? Možno som to už aj spomenul, že jedna vec je, alebo za mňa také 3 piliere, ktoré aktuálne sú, na ktorých ten biznis stojí, je správna analytika na začiatku a k tomu nielen analýza tej nehnuteľnosti, ale aj analýza toho klienta, možno ak to môžem takto povedať, a tej jeho situácie, lebo každý sme v nejakej situácii, máme nejaké možno iné dôvody na ten predaj. Čiže za mňa toto je veľmi, veľmi podstatná časť a dôležitá. Čiže pýtam sa v prvom rade na toto a potom následne riešime analytiku nehnuteľnosti. Veľmi podstatné aj v dnešnej dobe je správne nastavenie ceny, lebo to, čo tu fungovalo v minulosti, že sa vytvárala nejaká cenová vata, veľakrát aj v desiatkách tisíc eur. Ak to spravíte aktuálne, tak sa vám nikto neozve a nemáte s kým vôbec komunikovať. Čiže ja hovorím, že je podstatné nastavovať tú cenovku čo najbližšie k tej transakčnej sume. Nehovorím, že nejaký priestor sa tam netreba nechať, lebo každý kupujúci alebo drvivá väčšina, ktorá príde, tak očakáva nejakú formu. Nejaké zjednávanie. A veľakrát je to presne o tej psychológii, že to nemusí to byť niečo výrazné, ale presne aby ste uspokojili toho klienta, že áno, lebo to počúva z každej strany, že dá sa vyjednať zľava, tak proste takýmto spôsobom možno pomôcť. Druhou tou nohou, na ktorom stojí ten úspech v biznise, je správny marketing. Za mňa to neznamená len marketing v pravom slova zmysle, že inzercia na realitných portáloch, ale je to veľmi dôležitá vec, pričom my vždycky máme tie nehnuteľnosti na prémium, aby boli každý deň na prvej strane. Zároveň je to podporené o marketing na sociálnych sieťach a ďalších alternatívnych zdrojoch. Ale tomu všetkému predbieha ešte aj tá príprava nehnuteľnosti. A toto mnohí podceňujú. Čiže u nás služba homestaging, vidíme to reálne na číslach, že je veľmi podstatná a vy potrebujete tú nehnuteľnosť spraviť takou, aby sa odlíšila od tých ostatných konkurenčných, lebo je ich strašne veľa. A potrebuje toho človeka zaujať, aby z nej išla emócia, aby človek vôbec klikol na ten inzerát a tam je potom ten krok 2, keď ho potrebujete spracovať a potrebujete mu dať dostatočný počet informácií na to, aby zdvihol telefón a zavolal vám. A to treťou, a to je práve tá zložka, ktorá tu vystúpila do popredia, je, a ja to učím aj v podstate našich maklérov, je proaktivita. Teraz nestačí, že niekto zavesí inzerát na realitný portál a čaká, že čo sa asi stane, ale naopak treba byť veľmi aktívny, pracovať s tou zákazkou, hľadať alternatívne zdroje, skade viem potiahnuť klientov. Za mňa je to veľakrát aj kooperácia s inými realitnými spoločnosťami, lebo ja som zástancom tohto, že nemusíme... V pravom slova zmysle sme konkurencia, ale nie vždy to tak musí byť a ja som zástancom toho, že nepoďme sa lakťovať, ale naopak možno hľadajme spôsoby, ako vieme v konečnom dôsledku pomôcť tomu klientovi. Čiže veľakrát je to... Ako vieš spolupracovať s inými realitnými kanceláriami? Veľmi jednoducho, ako my ten spôsob práce máme nastavený na exkluzívnej báze, práve kvôli tomu, že chceme mať uchopený celý ten marketing a všetko, čo sa pre tú zákazku deje. Ale aj teraz akurát vytvárame taký systém, kde človek alebo ten maklér bude vedieť nahodiť zákazky, ktoré sú napríklad off-market, ktoré sa neponúkajú a na základe tohoto práve medzi realitnými kanceláriami prepájať tie obchody. My to veľakrát robíme aj u nás v spoločnosti tým, že Bosen Group aktuálne má okolo 20 maklérov len na Bratislavu, plus sú tam akoby ďalšie pobočky. A my veľakrát aj na poradách riešime tie obchody, že kto má čo nové v ponuke, čo prichádza do ponuky, kto má akých kupujúcich, lebo robíme aj službu agenta kupujúceho a veľakrát vieme prepojiť tie obchody a tým pádom priniesť tomu klientovi pridanú hodnotu. Čiže obdobným systémom to bude fungovať aj do budúcna, čo sa týka kooperácie medzi kanceláriami. Mňa ešte zaujíma ten marketing v realitných službách. Ty si hovoril o nejakých aj inováciách, povedzme aj o tom homestagingu, ktorý sa doteraz veľmi nepoužíval. Skús nám to troška viacej priblížiť, že akým spôsobom to vlastne funguje a u vás, že čo ste vlastne vy, akým výsledkom ste dospeli aj vďaka, povedzme len takejto v úvodzovkách drobnosti, lebo viem, že to nie je drobnosť, ale určite to veľmi akože výrazne teda nejako zavážilo pri tom predaji a pri tej kúpe, že ako to teda vy vnímate a čo odporúčate. Určite, za mňa ten homestaging, mnohí ho podceňujú alebo si to možno trošku zamíňajú s niečím iným, čo to nie je. Lebo videli sme aj v nejakej takej reality show, to nazvime, že pre nich bol homestaging to, že dali fľašu Huberta a nejakú dečku do stredu miestnosti a to bol homestaging, hej, tak toto za mňa homestaging zrovna nie je a treba k tomu pristupovať. My vnímame homestaging ako službu, vďaka ktorej možno práve tie jedinečné prvky nehnuteľnosti vieme zvýrazniť aj do popredia a nastaviť tak, aby naozaj na tej fotografii alebo videu vyzerali naozaj oku lahodiaci. Samozrejme nemôže to byť extrém, že tá nehnuteľnosť vyzerá na fotkách úplne inak
ako potom v realite, keď človek príde na obliadku, lebo to je zase o tej psychológii, že vy nemôžete dostať facku hneď na úvode pri obliadke. Čiže treba myslieť aj na toto, hej, že tá nehnuteľnosť musí korešpondovať. Ale aj čo sa týka čísel, na Slovensku sa to úplne netrekovalo, ale aj v Amerike tie čísla a štatistiky hovorili o tom, že tie nehnuteľnosti sa vďaka homestagingu predávajú oveľa rýchlejšie a zároveň je tam aj náraz, čo sa týka výšky predanej sumy. Čiže tieto dáta sa potvrdili aj nám. Samozrejme tá vzorka je trošku menšia, tam to robili na tisícoch. Ale vidíme tie výsledky a preto aj tá investícia, lebo samozrejme pre nás ako realitnú kanceláriu alebo tých maklerov je to investícia, hej, lebo tá homestagerka niečo stojí, ale zároveň nám to dáva zmysel, lebo to reálne prináša tie výsledky. Ďalším takýmto prvkom, možno inovatívnym v čase, teraz to už je pomerne bežná vec, ale my sme boli v podstate počas korony jedni z prvých kancelárií, ktoré začali využívať 3D virtuálne prehliadky. A to bolo zase opäť o tom, že tá situácia zo začiatku korony neprijala, lebo boli zakázané fyzické obliadky, množstvo kancelárií začalo škrtiť budžety marketingu, alebo zase vyhodené peniaze, nemôže sa predávať a podobne. Dokonca niektoré krachovali. My sme naopak dosiahli zvýšenie násobné objemov predaja a fungovali sme napriek tomu, že to fungovanie bolo sťažené. A práve to bolo vďaka 3D virtuálnej prehliadky, kedy sme dokázali predávať nehnuteľnosti bez toho, aby to človek videl, alebo minimálne si vyfiltrovať 3 vážnych záujemcov a tých sme potom zobrali na tú fyzickú obliadku. Ale predali sme takto nehnuteľnosti aj do Ameriky a do ďalších častí aj Európy vzdialenejších. Čiže ja si myslím, že vždycky je to o tom prístupe, že čo viem zmeniť, čo viem preto spraviť, aby som našiel východisko možno aj z tých neúplne šťastných alebo jednoduchých situácií, ktoré na prvý pohľad. Oplatia sa tie 3D prehliadky robiť ešte aj teraz? Povedzme, keď už nie je ten zákaz osobných obhliadok, že už v podstate ten zákazník môže prísť na tú nehnuteľnosť? Jednoznačne áno. A využívame to hlavne napríklad, alebo veľmi prínosné je to hlavne, keď sa napríklad v nehnuteľnosti býva, hej, že majiteľi ju síce predávajú, ale ešte tam proste bývajú. A tým pádom my vieme byť efektívni alebo zefektívňovať potom tie fyzické obliadky. To znamená, že moja inštrukcia k záujemcovi ide a videli ste 3D virtuálnu obliadku? Väčšinou povedia, že nevšimol som si to. Tak hovorím, prosím vás, pozrite sa na to a vysvetlím im tú situáciu, že v nehnuteľnosti sa býva, sú tam dajme tomu malé deti, čiže aby sme boli efektívni, aby ste videli a mali predstavu do čoho idete, zaberie vám to pár minút, vieme sa prejsť buď spoločne, alebo si to viete z pohodlia domova hoci kedy pozrieť a bude to efektívne pre vás, lebo potom sa nestane to, že príde vám niekto na nehnuteľnosť, lebo fotky niekedy dokážu skresliť, hej, nie každý má úplne tú ideálnu predstavu, čo kde sa nachádza a tým pádom už sa nemôže stať to, že vám príde niekto na obliadku a povie, že a toto je takto, ja som si myslel, že to je inak, hej, čiže z hľadiska efektivity určite aj v dnešnej dobe a my tie 3D virtuálne obliadky využívame pri všetkých predajoch. Ako to zákazníci vnímajú? Ako máte spätnú väzbu napríklad na tieto inovácie typu homestaging, 3D prehliadky? Veľmi pozitívne, lebo... Šetrí vám to aj čas? Takto, časovo je to náročné a veľakrát sa na nás aj smejú. Ale povedzme čas v komunikácii s tým zákazníkom? Či šetrí čas, ťažko povedať. Je to podľa mňa efektívny nástroj na to, aby sa aj tú zákazku dostali, keď im to viete odprezentovať a ukázať ten spôsob a hlavne aj výsledky, ktoré to prináša. Čiže z tohto spôsobu, alebo z tohto pohľadu je to podľa mňa akoby efektívna cesta, ale čo sa týka šetrenia času, nie, lebo je to samozrejme niečo navyše, čo musíte spraviť, čo vás stojí čas, ľudí a nám sa veľakrát smejú, keď prídeme na homestaging pred fotením, a prídeme so 4 taškami, ako by sme sa tam sťahovali. Takže to sú také humorné pohľady a už vieme, že presne kam to smeruje, ale za mňa hovorím, je to veľmi podstatná vec a o to lepšie to je, pokiaľ sa v tej nehnuteľnosti už napríklad nebýva, že my ak to nastagujeme, tak to zostáva nielen na fotenie video, ale potom aj na samotné obliadky. Čiže to, čo vidia na fotkách, vidia reálne potom aj naživo. A hovoríš o ľuďoch, máte okolo seba veľký tým ľudí? No, myslím si, že pomerne veľký. Aktuálne v Bratislave bez nejakých pobočiek je nás okolo 20 a tie počty sa rozrastajú. Rozrastajú sa ale nielen o maklerov, ale čo sa nám začalo paradoxne diať za posledné obdobie, rozrastajú sa aj o celé realitné kancelárie, ktoré prechádzajú akoby pod náš brand. S čím sme, poviem úplne úprimne, nepočítali ani my, alebo ten zámer tam nebol takýto. Ale pochopili sme, že asi niečo robíme dobre a zároveň teraz presne hľadáme systém, ako to nastaviť efektívne pre všetky strany a pomôcť práve možno aj tým kanceláriám. Nehovorím, že sú to kancelárie o 20 ľuďoch, väčšinou sú to možno do 5-7 ľudí, ale zároveň pre nás je to tiež také veľmi sympatické, hej, že odložia možno nejaké svoje ego a prídu a hľadáme spoločnú cestu, ako zefektívniť ten biznis aj pre nich a zároveň, aby sme aj my budovali akoby ešte silnejšiu značku.
Čím vidia tie, povedzme, menšie realitné kancelárie prínos zastrešiť sa pod nejakou etablovanejšou, väčšou, silnejšou značkou? Ja to poviem možno práve na základe reálnych skúseností, že áno, jednak je to vnímanie toho marketingu, jednak aj to, že sme získali ocenenie 3-krát po sebe realitné kancelária roka od Realitnej únie, ale zároveň napríklad pobočka, ktorá vznikala v Malackách a bola fungujúca úplne, že bez nás, ale presne tam napríklad ten dôvod bol taký, že OK, chceme robiť s väčšími developermi a tým pádom tí developeri vnímajú silnejšieho hráča na trhu, hej, a radšej budú robiť s niekým silnejším, ktorý ale samozrejme tie služby musí dodať, nie je to len o veľkosti tímu, ako možno s nejakými ľuďmi, kde sú traja makléri. Ktorí sú schopní, ale nemajú takú silne vybudovanú značku. Presne tak. A zase aj toto je opäť určitá časť psychológie, hej, že ako to klienti vnímajú, čiže my sa s tým snažíme pracovať v každej báze. To znamená, že nie len tá komunikácia s klientom, ale aj to vnímanie smerom na vonok. Čiže robíte aj developerské projekty? Robíme. Doteraz to bolo v podstate v takom, nazvem to menšom, respektíve drvivá väčšina projektov boli nejaké rodinné domy, sem tam nejaká menšia bytovka, ale teraz v podstate aj my, ako sa vyvíjame ako spoločnosť a snažíme sa to nastaviť aj nejakou štruktúrou a možno divíziou. Práve preto sa v podstate teraz pracuje na otvorení novej divízie, ktorá bude vyslovene venovaná na primárny development. Čiže áno, našou ambíciou je pomáhať developerom v podstate zefektívňovať či už nastavenie toho projektu, marketing aj samotný sales alebo ten predaj. S tým, že ten fokus je samozrejme na stredných a menších developerov a snažíme sa im nastavovať, ukazovať nástroje, vďaka ktorým vedia predávať ako tí veľkí. To znamená jednak z hľadiska marketingu, virtuálnych prehliadok a podobne. Čiže máme kooperácie na rôznych, nazvime to dodávateľov spoločnosti, ktoré zastrešujú jednotlivé oblasti, či už čo sa týka zberu dát, či už čo sa týka marketingu a práve toto chceme sklbiť a ponúknuť tú možnosť práve developerom. Zároveň za mňa je veľmi efektívna aj cesta nebudovať všade vlastné sales týmy ľudí, lebo presne aj z hľadiska kostov, nákladov to nie je úplne sranda. Však vyšiel som z toho prostredia, viem, čo stojí aj ten maklér a zostavenie celého týmu. Čiže tu môže byť práve výhoda aj pre tých developerov v tom smere, že my už ten tým skúsených ľudí máme, vieme im to ponúknuť a vieme im to celé zastrešiť a nastaviť tak, aby to fungovalo efektívne. Ty si pracoval pre veľkých developerov a teraz teda sa chceš aj orientovať na tých menších, alebo čo môže byť práve pre tých malých developerov takým tým wow efektom, čo prinášaš z toho prostredia veľkých hráčov? Za mňa sú to práve tie skúsenosti, hej, a nastavenie tých veľkých projektov, aj ich predaj, to znamená, akým spôsobom voliť tú stratégiu, čo spraviť ako prvý krok, čo následný, v akom čase, lebo veľakrát je to rozhodujúce. Obzvlášť teraz, keď tá situácia sa výrazne sťažila, hlavne pre tých malých stredných developerov, lebo tí veľkí hráči majú trošku inú pozíciu, ale zároveň aj tam vidíme, že naozaj nie je to ideálna situácia ani pre nich a musia hľadať aj oni nejaké spôsoby, ako sa z toho dostať, čo ponúknuť klientom najvyššie, čo tu predtým nebolo. Takže ten trh sa zmenil. Ale ja si myslím, že tiež to nebude do nekonečna, ten dopyt po novostavbách tu je. Čiže je to o tom správnom nastavení a veľakrát tým, že tá doba predtým bola veľmi prajná a v podstate hoci čo ste postavili, tak ste to aj viac menej predali, že niekto sa našiel. Tá situácia sa zmenila, čiže veľmi je podstatné zamýšľať sa aj nad tým produktom, že čo idem predávať, v akej je to časti, čo to ponúka, aké nejakú pridanú hodnotu, čiže od toho nastavenia produktu tam to začína, lebo teraz, keď prídete s niečím, čo nie je efektívne alebo po čom nie je dopyt, tak máte smolu, ale nie je to sranda, lebo sa sprísnilo aj financovanie, čo sa týka bank voči menším developerom, hlbšie si ich preverujú, sú tam horšie nejaké podmienky a takisto aj ten presale, ktorý potrebujú splniť si developeri na to, aby dostali bankové financovanie, sa zmenil, hej, tie podmienky tiež, takže áno, nie je to jednoduchá doba, ale zase ja som zastancom toho, že v každej dobe sa dá niečo spraviť navyše, ako sme sa bavili aj v tých predchádzajúcich častiach, a je to iba o tom nastavení. A presne my aj teraz riešime taký väčší projekt na strednom Slovensku a presne postupne plánujeme a tu je podstatné presne mať nastavené nejaké možné scenáre, že čo sa môže stať. Jasné, neviete predikovať úplne všetko, ale nemôžete pracovať iba s nejakým optimizmom, ako to bolo doteraz, že jasné, ceny budú stále raz a my keď začneme kopať v nejakom čase a potom budeme predávať o rok a pol na to neskôr, tak všetko bude krásne a ceny medzičasom porastú. Hej, toto
už žiaľ, alebo možno aj chvála Bohu, nefunguje, čiže treba byť zreálnený. A toto hovorím aj pri klientoch, nielen v developerskom svete, ale aj pri tých predávajúcich, že nie všetko, čo na realitnom portáli je automaticky pravda, lebo veľakrát tie transakčné ceny aj v minulosti, ale obzvlášť teraz sú niekde úplne inde a toto je potrebné trackovať. A tu je napríklad naša výhoda aj v tom, že my ten tím máme pomerne veľký a teraz nie je to len, že vyzerá to dobre na fotke alebo pôsobí, ale je to aj o tom, že my si reálne zaznamenávame tie transakčné ceny v rôznych lokalitách, aby sme sa presne k tomu vedeli vrátiť, keď nás sa nacení nejaký iný byt, alebo iná nehnuteľnosť, iný projekt. Čiže áno, pracovať s tými dátami, ale s relevantnými dátami, lebo my napríklad nemáme prepojený kataster, čiže nevieme trackovať tie reálne transakčné ceny, pokiaľ sa nebudeme hovoriť my medzi sebou. A to je presne aj ambícia, aj v tej kooperácii, čo som spomínal predtým s realitnými kanceláriami, že mať možno nejaký takýto spôsob alebo systém, kde vidíme, čo sa za koľko predalo, a aby nám to pomáhalo do budúcna. Čiže koncepčná práca. Kde hľadaš zákazníka alebo obchodných partnerov? No, veľmi dobrá otázka. Sú rôzne nástroje. Máme aj v podstate software, ktorý trackuje vyslovene, že súkromnú inzerciu, napríklad čo sa týka bytov. Čiže my učíme aj tých maklerov, že každý by si mal prejsť od prvého počiatku, možno tým cold callom, čo ja viem, že veľa ľudí sa tomu strašne vyhýba, nemá to rado. Áno, ja som bol obdobný, moja obchodnícka kariéra na začiatku skoro skončila práve kvôli tomuto. Ale ja si myslím, povedz ten príklad, ktorý si mi povedal. Bolo to náročné. Ja po skončení školy som začínal v personálnej agentúre, bol som tam jediný obchodník a čo sa týka akoby obchodu alebo tých stretnutí, tam som si veril, lebo je mi to nejakým spôsobom prirodzené, pracoval som na tom, ale čo som ja odjakživa nenávidel, bol telefón ako taký. A aj so známymi, ja som nerad telefonoval, ja som sa radšej stretol osobne. A tu som narazil práve na problém to, že som mal volať teraz HR manažerom alebo vedúcim spoločnosti a v podstate dostať sa na stretnutie. A moje začiatky boli také, že 10 telefonátov, 10 odmietnutí a bol som z toho celkom smutný. A rozmýšľal som, že čo s mojím životom ďalej. Že ten obchod asi nebol úplne že ideálny. Ale potom som sa zamyslel nad tým a hovorím si, že ale mňa ten obchod baví, len proste musím toto nejakým spôsobom prekonať a prelúskať. A tak som sa začal presne a tam začalo v podstate moje akoby samoštúdium alebo vzdelávanie a ono to prinieslo výsledky veľmi zaujímavé, lebo do pár mesiacov som sa už na tie stretnutia dostával úplne v pohode, z 10 telefonátov to bolo 8 stretnutí a za 9-ročné pôsobenie spoločnosti na trhu sme mali najlepší rok. Potom ale nastala presne tá zmena, že nás kúpila iná spoločnosť, my sme všetci v podstate v rámci pobočky Bratislave odišli a tam zase som prešiel na dráhu v nehnuteľnostiach, čo bolo za mňa veľmi dobré rozhodnutie. A tam sa zase ukázalo toto, že to telefonovanie, ktoré bola moja asi najväčšia slabina na začiatku, tak keď som prechádzal assessment centrum v rámci Penty, čiže developera, tak jedna zo zložiek alebo kompetencií, ktorá sa sledovala, bolo práve telefonovanie. A tam napríklad som už získal 6 bodov zo 6. Čiže to bol ten presne paradox, že moja najväčšia slabina sa potom stala práve to silnou stránkou a teraz u nás aj školím ľudí v rámci cold callov, ako komunikovať, čo povedať, ako byť nastavený. Čiže to sú tie paradoxy života a takéto nastavenie máme v podstate aj my v rámci spoločnosti, že sa snažíme pomáhať aj možno pri makleroch, ktorí majú nejakú slabšiu stránku, ju zefektívniť. Školíš len ľudí v tvojom týme alebo aj nejakých externých spolupracovníkov? Práve povedzme na tieto cold cally. Zatiaľ je to len v rámci nášho tímu, respektíve celého Bosen Groupu, nazvem to takto, to znamená, že my sa snažíme aj práve tým pobočkám, ktoré vznikali aj v priebehu tohto roka v Nitre, v Lučenci a podobne, tie školenia robíme celoplošne u nás na centrále, takže všetci ľudia, ktorí patria do týmu Bosen Group, tak všetci majú tú možnosť sa zúčastňovať samozrejme školení. Takže vzdelávanie je jedným z pilierov vašej spoločnosti. Určite a je to presne jeden z pilierov alebo stavebných kameňov, nazvime to akokoľvek, lebo ja si myslím, že bez vzdelávania nie je možný posun ďalej, čiže my si toto ideme veľmi u nás v spoločnosti a snažíme sa na to dbať. To znamená, že napríklad keď príde ku nám aj maklér, čiže ktorý nemal skúsenosť, ale aj skúsený, tak si musí prejsť našim vzdelávaním a tým spôsobom, ako pracujeme, aby to DNA dostal do seba, hej, aby to bolo jednoliaté. Alebo my si nemôžeme dovoliť, keď niečo budujete a snažíte sa to mať naozaj na vysokej úrovni, aby tam vznikli nejaké problémy alebo nezrovnalosti. Čiže
vždycky to zaškolenia prebieha, či už je to junior maklér alebo senior. Pri junioroch je to obzvlášť, že tam má človek svojho manažera, ktorý s ním ide celý proces, je tam proces tieňovania, aby presne navnímal čo najlepšie na reálnych veciach, lebo jedna vec je teória, druhá vec je prax. A my práve potrebujeme mať ľudí vychovaných pre tú prax, čiže na tomto si dávame veľmi záležať. Kde sa ty vzdelávaš? Rôzne spôsoby a rôzne metódy, či je to už online forma vzdelávania, takisto som absolvoval kopec tréningov, aj viacdňových, ktoré išli fakt že do hĺbky, čiže za mňa snažím sa presne každý rok mať nejakú akoby oblasť, ktorú zlepšujem, lebo nie je zase nič horšie, a to som sa stretával presne na niektorých tréningoch, keď ľudia začali brať to vzdelávanie alebo absolvovanie školení, že to je nejaká turistika, a nič to neaplikovali. Čiže ja teraz aktuálne aj s tým, že som pomerne časovo vyťažený, tak sa snažím mať každý rok že nejakú jednu oblasť, ktorú chcem akoby zlepšiť, posilňovať a mať ten fokus, lebo nie je nič horšie, keď máte roztrieštenú pozornosť a potom nič nie je správne poriadne. Čiže postupne, ale zase kontinuálne a pravidelne. My sme veľa rozprávali o spolupráci, ty si ju veľakrát spomenul. My sme v podnikateľskom podcaste Spolu lepšie rastieme, ktorý nahrávame pre podnikateľskú platformu BNI a filozofia BNI je práve o spolupráci. Akým spôsobom ty vnímáš práve túto spoluprácu BNI a Boston Group a nejaký rozvoj toho vášho podnikania? Za mňa ten koncept je veľmi fajn a priznám sa, že áno, existuje viacero networkingových skupín aj v rámci Slovenska, ale toto bolo veľmi zaujímavé. Paradoxne mňa pozval človek, ktorý je v podstate, akoby dá sa povedať, že môjim konkurentom vo svete realít a napriek tomu ma pozval. Hej, aj keď on zastupuje aj nejakú inú spoločnosť v rámci BNI, čiže ten biznis má aj inou vetvou, ale bolo mi to sympatické. A presne bol som sa pozrieť na Focus Day, kde som videl, že naozaj podnikatelia z rôznych oblastí, čo za mňa je veľmi, veľmi zaujímavé, že človek sa aj obohacuje, keď počúva tie rôzne iné case study a podobne a tie vie možno aplikovať aj na svoje podnikanie. Zároveň ja si myslím, že networking je kľúčový vo všeobecnosti pre úspešný biznis a obchod. Zažil som si to v predchádzajúcich spoločnostiach, platí to aj tu. Čiže za mňa networking a potom tie referencie. Hej, to sú kľúčové veci, ktoré vo svete nehnuteľnosti naozaj zaberajú. Takže mne tá myšlienka bola veľmi sympatická a preto som sa vlastne stal aj členom BNI, lebo áno, spolu lepšie rastieme a my to aplikujeme presne aj v rámci reality alebo vo vnútri našej spoločnosti, aj v kooperácii, presne čo sme sa bavili s inými realitnými spoločnosťami. Čiže tá myšlienka vo mne už bola ukorenená ešte pred tým samotným vstupom a ten vstup, preto ja napríklad, lebo BNI je možnosť prísť ako host na stretnutia a navnímať to. Ja som bol síce host, ale nie na tom stretnutí, ale na tom Focus Day a ja som už nepotreboval nejaké ďalšie skúšanie, alebo mi to dávalo zmysel a išiel som do toho, že strmhlav, hej. Ako BNI dokáže pomôcť tvojmu podnikaniu, alebo ako pomáha? No ja hovorím, že v prvom rade, alebo ten koncept, ako ja komunikujem presne, keď máme nejaké spolupráce, či už na báze Typersa alebo čokoľvek, že v prvom rade, ty keď mi dávaš nejaký kontakt, tak alebo ja to mám tak nastavené, že myslím na to, aby som tomu človeku vedel pomôcť. Čiže to je za mňa alfa omega, hej, že ja by som mal problém poskytnúť kontakt na niekoho, koho nepoznám, alebo do toho dávaš akoby svoje meno, hej, a to je vždycky po mne nie je veľmi príjemné, keď sa tam niečo nepodarí. Ale tu je to presne na tom nastavené, že my sa navzájom tým, že sa stretávame na pravidelnej báze každý týždeň, že sa spoznávame, máme presne one-to-one stretnutia, čiže tam už keď dávate odporúčanie niekomu, tak nie je to, že do neznáma. Toto je za mňa presne to, čo je zaujímavé a čo sa treba držať, lebo áno, každý si strážime to svoje, že keď niekoho odporúčim, aby tam nevznikol nejaký problém. Čiže kto nemá rád cold cally, tak musí prísť do BNI. Je to jedna zo stratégií, a presne toto hovorím, že tých stratégií je veľa. A aj tie cold cally, to neznamená, že to musí robiť každý celý život, lebo ten princíp toho je presne áno, na začiatku si ich spravíš, je to pre teba dobrý skill, lebo to telefonovanie budeš potrebovať aj pri celom biznise, hej, aj keď to už nebudú v pravom zmysle cold cally, ale ambíciou je to docieliť, aby potom ten obchod bol referenčný, to znamená, aby sa tí klienti ozývali a toto je v podstate na báze potom jednak referencie, ale určitého networkingu, hej, že vieme to ponímať takýmto spôsobom. Komu by si odporučil byť súčasťou BNI alebo koho by si pozval ako hostia do BNI? Za mňa v podstate všetky, ktorí chcú rozvíjať to svoje podnikanie a rozširovať si akoby ten okruh, či už klientov, známych, lebo pre mňa bolo najzaujímavejším faktorom jedna vec, že napríklad na tom Focus Day z hľadiska tých mojich
klasických klientov, tak tam bol predstaviteľ jedného z developerov, super, ale bolo tam, ja neviem, 130 ľudí a bolo to, že jeden človek, hej, a ostatné podnikania mi neboli až tak, že prepojeniu schopné, alebo blízke, dobre, boli tam nejakí architekti, nejaké stavebné spoločnosti, ale že bolo to v podstate minimum. Ale paradox, a to je veľká výhoda aj BNI, že aj v rámci tej skupiny to nemusí byť človek, ktorý napríklad je architekt a pozná ľudí, ale to môže byť človek, ktorý sa venuje zdravej výžive, poviem to na príklade, ale pozná architekt alebo ten jeho klient, pozná staviteľ alebo to je jeho známy alebo sused, čiže to je sila toho networkingu, že najprv sa si to nemusí zdať, že tu nájdem nejakých svojich klientov alebo niekým, s kým viem spolupracovať, ale v konečnom dôsledku to tam je, ale je to až v tom druhom stupni, hej, kontakt, nazvime to tak. Tento náš rozhovor je veľmi inšpirujúci a mňa to veľmi aj motivovalo, keď sme sa my stretli ráno a pršalo, tak sme si len povedali, že je to otázka nastavenia a ty si toho jasným dôkazom, že keď rozprávaš, tak je to naozaj len otázkou nastavenia, ako k veciam pristupuješ a hľadaš tie možnosti ako a hľadaš tie nové inovatívne spôsoby. Ako myšlienku by si možno odkázal niekomu, kto svoje podnikanie len stavia, začína, alebo možno kto teraz stojí na nejakej križovatke, alebo sa točí v nejakom kruhu, že akým spôsobom na to nahliadať, ako pristupovať k tomu? No ja sa vo svojom živote možno riadím takým, nazvime to moto, že rob to, prečo máš vášeň a už nikdy nebudeš musieť pracovať. Čiže ja sa držím asi tohto a za mňa potom aj ten človek je šťastný, lebo jedna vec sú nejaké financie, ktoré zarobí, ale za mňa presne musí to byť niečo, čo ho baví a v tom vie vytrvať dlhodobo a zároveň vie prekonať presne potom aj keď prichádzajú nejaké ťažké situácie, lebo pri prvom okamihu nezdrhne niekde inde a nezačína zase niečo odznova, ale naopak hľadá presne tie cesty, čiže za mňa asi takéto jednoduché a stručné. Ďakujem veľmi pekne, Ivan. Ja si to veľmi krásne zhrnul. Ja si myslím, že si toho dôkazom, to, čo rozprávaš, že aj to žiješ. Takže veľmi pekne ďakujem za tento inšpiratívny rozhovor a že si prijal pozvanie do nášho štúdia. Ďakujem krásne, veľmi potešením. Pre vás všetkých ostatných, ak sa vám zdajú tieto podnikateľské rozhovory prínosné, motivujúce, inšpirujúce, tak vás pozývam sledovať a počúvať aj ďalšie časti. Prosím, nezabudnite sledovať a odoberať naše kanály a takisto ich aj zdieľať ďalej. Ďakujem, príjemné počúvanie ešte a na budúce sa verím, že budeme počuť alebo vidieť zase.